24. jún, po splave, finále Geronimo a smerujem do prístavu Iliáš a Iliášske makové pole. Na to pekný záznam, kombinácia voda, teraz máme červenú farbičku, takže naozaj nádherné pole medzi prístavom Geronimo a prístavom Iliáš. Tesička pre cyklistov, naozaj pekný deň. Janské ohne možno aj budú, ale musíme sa dočítať, kde v podnikách bývali. A ja som organizoval podobne aj na pánskom dieli, ale uvidíme dneska, čo si užijeme. V každom prípade dlhý deň, pekný deň, veľa oslávencov. A dneska sme si užili sviatok s plavom Hrona a stalo to za to. A toto je finále, chýba nám už len zarosené pivo, ale to, čo nevidieť, bude.